Pandemická situácia na Slovensku sa zlepšuje. Postupné uvoľňovanie opatrení začalo 19. apríla. Veľmi sa tešíme, že už konečne uvidíme naše zákazníčky. Sme radi, že sa už konečne otvorilo obchodné centrum. Pri vstupe do prevádzok platia stále prísne opatrenia. Okrem nákupných centier sprístupnili aj plavárne a služby. Zákazníci musia mať respirátor, negatívny test a počet zákazníkov na predajňu máme 3 ľudí. Pri vstupe do našej predajne musí zákazníčka predložiť negatívny test na COVID-19 a použiť samozrejme respirátor. S negatívnym testom môžete ísť do prírody aj mimo okres. Reštaurácie a terasy ostávajú naďalej zatvorené. Ako vnímate súčasné uvoľňovanie opatrení? Viete čo, asi momentálne zatiaľ veľmi nejak, lebo stále som na home office a snažíme sa dodržiavať nestretávanie sa, takže zatiaľ to není nejaké extrémne. Všetci sa už tešíme na to, že vyjdeme z tej ulity, ktorej sme boli doteraz. Prišlo to opatrenie veľmi neskoro, malo sa to uvoľniť už pred mesiacom a boli by sme pokojnejší všetci. Určite vnímam pozitívne, že sa dá ísť do prírody mimo okres. Myslím si, že sa to trošku urýchlilo, čo sa týka otvárania obchodov a nejakých iných vecí. Akože jasné, rozumiem, že treba, aby sme sa dostali do normálu čo najskôr, ale možno to mohlo ísť trošku postupne. Myslím si, že už to bolo potrebné. Bol najvyšší čas, aby tí ľudia už trošku začali existovať, žiť. Prechod medzi jednotlivými fázami a samotné uvoľňovanie závisí od vývoja počtu nakazených. Zuzana Nováková, Mestská televízia Trnava.